Yeah, hej, hej, to je Ivan Maklér, čo to vie predať ti ten byt skôr, než sa zohreje. Už 4 roky a každý deal je férový, práve predané, to je podpis pravdový. V realitách lieta jak sokol nad krajinou, hľada domov klientom, nielen ďalšiu adresu s kliminou. Poradenstvo čisté, všetko v maličku, má prehľad, ty len sleduj svoju kafe šáločku. Z bytu spraví sen, z domu tvoju oázu, klienti mu veria, zmení frázu na pravdu. Každý podpis, každá zmluva, všetko tip-top. Transparentnosť, to je jeho non-stop hip-hop. Buduje dôveru, vzťahy sú základ, každý klient odchádza s úsmevom. Fakt. Hak. Žiadny stres, žiadna panika, len pokoj, pohoda a jasná taktika. S ním sa nestratíš mori ponúka cien, lebo Ivan Melek, to je real deal sen. Hej, to je Ivan Maklér, čo to vie predať ti ten byt skôr, než sa zohreje. Už 4 roky a každý deal je férový, práve predané, to je podpis pravdový.